V roku 1993 vyvrcholili snahy občanov Spišskej Soboty o vytvorenie záujmového združenia, ktoré bude prínosom pre rozvoj tejto mestskej časti. 16. januára 2004 sa uskutočnilo ustanovujúce zhromaždenie klubu Sobočanov. Odvtedy uplynulo už 10 rokov. Slávnostné zhromaždenie členov klubu Sobočanov pri príležitosti 10. výročia založenia klubu sa uskutočnilo v divadelnej sále v Spišskej Sobote. Cieľom klubu Sobočanov je ochraňovať staré, čo vybudovali naši predkovia, ale zároveň myslíme aj na nové, čiže prepojenie starého s novým. Na slávnosti sa odovzdávali ďakovné listy zakladajúcim členom. Pri tých začiatkoch som si nemyslel, že to vyústi do takej širokej činnosti a propagácie našej krásnej mestskej časti. Spišská Sobota to nie je len časť mesta Poprad, ale že to mestská pamiatková rezervácia, kde sa oplatí prísť pozrieť, kde sa dá vidieť veľa vecí, ktorých možno v iných mestách není možno ani vidieť. Ocenenia si prevzali aj osobnosti Spišskej Soboty, ktoré sa zaslúžili o to, že máme takú prekrásnu sobotu, ale aj tých, ktorí teraz novú sobotu budujú. Certifikát čestný predseda klubu Sobočanov bol odovzdaný prvému predsedovi, ktorým bol Michal Šimčák. Začiatky boli trošku zložitejšie ako dnes. A dnes si myslím, že môžeme sa píšiť v tom dobrom slova smysle v rámci Popradu ako najlepší klub. Najviac som hrdý na to, že som môžem pa mojou zásluhou založil Anabal. Spišsko-sobotská imakuláta klubu Sobočanov bola udelená prvému viceprimátorovi mesta Adrianovi Kromkovi za rozvoj a obnovu mestskej časti. Som naozaj dojatý, že som dostal túto cenu klubu Sobočanov. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať predovšetkým pánovi primátorovi za spoluprácu a podporu. Chcem sa poďakovať klubu Sobočanov. Naozaj sú to úžasní, obetaví ľudia, ktorí žijú a ktorí majú srdiečka pre Spišskú Sobotu. A chcem sa poďakovať aj svojej manželke. V súčasnej dobe má klub Sobočanov viac ako 130 členov a pred sebou množstvo ďalších vízií.